Ahoj pri ďalšom videu. Dnes tu mám pre vás malý návod, ako si vyrobiť pník na rúbanie dreva. Samozrejme, nie je to žiadna zložitá disciplína. V princípe stačí zobrať nejakýto takýto klátik, skrátiť ho na požadovanú výšku a v podstate môžete rúbať drevo. Zobrali sme to trošku z inej strany. Robíme to v dvoch výškach, buď 50 alebo 70 cm. Vychádzame pritom naozaj z toho, aké si ľudia najčastejšie chodili pýtať. Používame dub cerový, mimoriadne húževnaté drevo, ktoré vydrží naozaj roky. No a začneme tým, že ho v podstate zbavíme kôry. Používam na to túto malú Fiskars sekerku. Pníky ošupané od kôry nechávam vždy aspoň pár dní, ideálne 2-3 týždne na slnečnom mieste, aby to povrchovo obschlo, aby sa to ľahšie brúsilo. Na brúsenie používam 80 šmirgel. Po brúsení to dostáva takýto príjemný zvlak. Teraz, keď to máme takto pekne obrúsené, zakrátime konce, aby boli rovné a rozdelíme si klátik na polovicu. Máme to rozpílené, čiže teraz len zostáva dobrúsiť tieto hrany po pílení, aby to bolo pekne zaoblené a klátik bude hotový. Tak, klátik je hotový. Ak ťa video inšpirovalo, budem rád. Ak sa ti s tým nechce zabávať, kľudne klikni na náš e-shop. Teraz tam nájdeš rôzne výšky, rôzne priemery. Kľudne si vyber, radi ti ho donesieme.